kde už by sa im jeden bod patril darovať, ale Skam to rozhodne len tak jednoducho nevzdá. 6-0, tichých 6-0, no. A tu naplánuje dobrá zábava, to je neuveriteľné. 6-0, oni sa tu smejú, no tak to ako klobúk dole. Budeme to brať tak, že majú pozitívny pohľad na svet. Uvidíme, ako to vyzerá. To na to naozaj nepôjde. 6-0, rýchly prechod pred jeden z plentov, ale tam je bohužiaľ smuk, takže hráčom to nedovolí prejsť. Normálne môžeme vidieť taktickú stránku zo strany CT. Pozrite sa nám to, jeden na B, jeden na B, kde ďalší prílohy. Ačkový plent, naozaj obidva plenty veľmi dobré brané. Ja sa obávam, že v tomto prípade to bude veľmi náročné. My tu stojíme respektnosti, nie ja. Ja sa len bavím, ale tu na môj drahý Žolo, Selassie a spol stoja proti týmu, ktorý to evidentne hrá. No? Vidíte, ja sa nachádzam na tej dobrej strane barikády. Ja komentujem túto tragédiu. Ale nakon, ej, dokonca ešte vidíme aj asist od Asimistera, takže bola tam nejaká spolupráca, ale stále ten počet nesedí, až v tomto momente Žolík si poradil s dvomi hráčmi na bečkovom plente, že by sa nám črtalo prvé kolo, Dato pokračuje, Krypty Prime mŕtvy a všetko svoj je padá na Ben Forsar, ktorý bude mať teraz proti sebe až dvojcu hráčov, ak dobre vidím na mape, Žolí, ktorý s Avetkom bude teraz čeliť pravdepodobne svojmu najťažšiemu boju na bečkovom plente tento dnešný event. Uvidíme, či si s tým bude vedieť poradiť, či sa vysporiada s touto situáciou. Mohol by si tým pádom pripísať až triple kill toto kolo a pravdepodobne zabezpečiť prvý bod pre svoj tým za teroristov. No a je to tam nakoniec, nie, pozrime sa na to, nádej pre CT ešte žije, Kanár ešte môže prísť, 1 vs 1, toto bude ešte veľmi náročné. Bomba je však položená, musí tíkať pomerne dosť rýchlo, Bang má defusky, nedal to na radar, kúpil si defusky, vidíme, že blíka pomerne rýchlo, hľadá radar, ale takto si poradil s Bangom a v tomto prípade je tam prvý body. Neuveriteľné radoskypy, Žolo sa usmieva. Uvidíme, že či to nebol prvý a posledný bod. Zreferujem Žolové slova, pozri, vyhráme a nemám na nákup. No to asi pravdepodobne nebude úplne ono. Asi tam teraz prezadujem nejakú taktickú stránku. Ich vidíme znova, že hráči sa rozpoložili 4-1. Pokiaľ by ale Ice Cube išiel do pretlaku, ktorý sa nachádza na dlhej, pravdepodobne by veľmi rýchlo umrel, ale Žolík znova sa pokúša urobiť nejakú otváračku, či sa mu to aj podarí. Zistíme za pár sekúnd, prestrelka sa nám začína pred bečkovým pletom, ale prvý hráč práve youtuberov je mŕtvý, streamer Ice Cube umiera. Rýchly prekoferu na bečko, tak si poradil.